The memory of you still lingers on, and that song is playing in my head on and on. My world's black and white, baby, now that you're gone. Tak toto bol pravdepodobne opravný pokus, ak som to správne pochopila. Tak poď ešte raz, ale trošku ho povzbuďme, poďme, potlesk, poď. Tak to bolo ono. Boris. Potlesk aj pre Borisa, trošku ho povzbuďme. Boris, skús niečo vymyslieť, daj 360-ku, možno. Boris sa necíti, ale ideš. A je to tam! Tak to bol zatiaľ určite najkrajší pokus, dúfam, že súhlasí aj porota. A máš ešte druhú šancu a tu budeme vidieť aj spoluprácu. Chce to potlesk. A je to tam, veľký potlesk, takže myslím si, že finalistov máme, že? Práve stoja na ihrisku, takže chalani. Každý má jeden pokus ešte. Skvášo a Boris, ste finalisti. Takže Skvášo ako prvý. A poprosím aj vás, ak sa vám to bude páčiť, tak tlieskajte, pretože vy rozhodnete. Dáme ešte jednu šancu? Dáme, jasné, poď. Skús to ešte raz. Boris, daj mu na pravú stranu. Poď! Jednou rukou. Cítiš sa ešte, alebo? Dobre, dáme ešte jednu šancu. Ale teraz to už musíš premeniť. Potlesk, potrebuje trošku povzbudiť. Poď, Skvášo, dáš to. Tak teraz trošku zmena. Tak to bol zatiaľ ešte len zastreľovací pokus supera, ktorý mu to ale možno nebude chcieť dobre nahodiť. Ale chce. A tak veľký potlesk pre Skváša. A teraz Boris. Boris, máš niečo špeciálne na finále? Daj sa samo desne. Ešte, ja som také videla, že na All Stars, že môžeš ma preskočiť. Skúsiš to? Ja by som tam radšej. Radšej nie? No tak mal si šancu. Dobre, tak veľký potlesk pre Borisa. Boris, poď! Krásne! Tak myslím si, že tu máme víťaza smečiarskej súťaže.